Na Donovaloch sa včera uskutočnili majstrovstvá Slovenska v horskej cyklistike v disciplíne zjazd. Na svoje si prišli predovšetkým milovníci rýchlosti a športových extrémov. A tých nebolo málo. V štartovej listine figurovalo dovedna vyše 170 mien. Záujem o zjazd na horských bicykloch na Slovensku utešene rastie. S otvorením novej hobby kategórie, hobby hardtail a hobby full sa v podstate bol asi 2- až 3-násobný nárast a každým rokom teraz a každými dobrými pretekmi to rastie. S takmer 2-kilometrovou traťou, kde jazdci dosahovali vyše 80-kilometrové rýchlosti, si v mužskej kategórii najlepšie poradil Filip Polc. Najlepší slovenský horský cyklista zdolal druhého Čecha Hynčicu o takmer 4 sekundy. Tretí skončil Ján Javorník. Hlavnému organizátorovi Štefanovi Čemanovi patrilo 6. miesto. Viac menej som jazdil kvalitné preteky predtým, takže to je najlepší tréning na tých pretekoch a zatiaľ sa mi darí, takže som rád. No. Medzi juniormi sa najviac darilo Čechovi Martinovi Mikulenkovi. Druhý skončil Matúš Pavlovič, ktorý získal slovenský titul. A tretí bol ďalší Čech Martin Kunášek.